...21. decembra 2012 končí veľký cyklus majského kalendára. Zem začne spoločne s celou slnečnou sústavou prechádzať cez nulové galaktické pásmo. Je to priestor, v ktorom utíchnu a naďalej sa nemôžu šíriť žiadne energie. V tomto priestore neexistuje žiadne magnetické pole. V priebehu niekoľkých minút okolo 12. hodiny nastane úplná temnota a absolútne ticho. Nebude žiadne svetlo, nebude elektrina, nebudú komunikačné spojenia, nebude sa šíriť zvuk, nebude fungovať nič, čo sa šíri pomocou prenosu energie. Neexistuje niečo. To je len fantázia, ľudská to fantázia. Neexistuje. To keď príde na to možno, že o 500 rokov alebo o 800 rokov, takto. Hej, možno, že príde na to, ale to nie, že naplánujú, že koľkátého mesiac všetko, že kedy skončí. To neexistuje niečo také. Ľudia v mestách nič nepocítia a preto budú medzi nimi obete na životoch a bude dochádzať ku šialenstvu. Je potrebné, aby ste zobrali svoje deti, všetky doklady a finančnú hotovosť a odcestovali z miest do prírody. Koniec sveta bude práve na tejto panvici, na ktorej upečeme dneska posledné palacínky, ktoré budú pre posledných ľudí, posledných sekúnd tejto poslednej minúty. Šmalec! Panky, palacínky! Pripravte si zásobu jedla na zhruba 2 mesiace, pretože elektrické siete budú poškodené a ich rekonštrukcia bude trvať dlho. Tiež je potrebné mať doma zásobu vody a dreva na kúrenie a sviečky na svietenie. W narodach jestem prorokiem. Jestem ten, którego będziecie wszyscy słuchać. Koniec świata jest dla każdego, który umiera. Nie dla tych, którzy żyją. Ostatniego czasu terminu przywołania ludzi do porządku Stwórcy jest 488 lat jeszcze zostało. Ja już idę jako 12 rok, jako nowy prorok dla wszystkich narodów. Po dobu temných dní je potrebné na okná zavesiť tmavé závesy, aby ste sa nepozerali do okien. Neverte očiam ani ušiam, nevychádzajte von z domu. Pokiaľ musíte, nechoďte ďaleko, pretože nebudete mať v tme orientáciu, neuvidíte ani svoju vlastnú ruku. Skvelý marketingový trik. No, podľa mňa je to koniec niečoho a začiatok niečoho nového, takže možno niekto si to ani nevšimne a pre niekoho to bude možno skvelá príležitosť ako niečo zmeniť k lepšiemu. Všimla som si, že veľa ľudí rozmýšľa nad sebou a aj tí, o ktorých by som to nikdy nepovedala, tak stačím povedať v tento deň, myslíte pozitívne na čokoľvek, čo chcete a urobia to.
Ja som len čítala. Ako tie nejaké reakcie práve nejakých veštkýň alebo tak niekde na internete a tie sa zásobujú. A Zásobáreň páči, že všetci si idú nakupovať veci, že milión konzerv. poznáš niekoho, kto si A nakupuje veci? vodu na koniec sveta. Poznáš niekoho takého? No, čo som čítala, alebo čo proste absolútne... No čítala, ale poznáš niekoho takého, čo naozaj... Osobne nepoznám iba samých ignorantov. No, podobne. A myslím si, že tak či onak, okolo mňa sa nachádzajú ľudia, ktorí silne začínajú sa formovať v tom zmysle, v ktorom oni sami chcú, aby žili ten život, alebo aspoň sa nasmerovať tým smerom, aký by chceli. Tak ale to som už čítala asi pred mesiacom, že v Moskve sa predávajú také tie balíčky poslednej prvej záchrany a že tam je špagát, vodka, nejaké obvezy a predáva sa to asi, neviem, proste v prepočte za 20 eur a normálne ľudia si to masívne kupujú. A niekto sa na to... Za čo som si to kúpil? NASA vydala vyhlásenie, že akože sa netreba obávať konca sveta a nie proste nejaké dôvody, ale že boli obvinení z toho, že v podstate môžu povedať hocičo, lebo ak bude koniec sveta, tak už ich nikto nebude môcť viniť za to, že klamali. To NASA bolo také, že bude akože naozaj, že neprirodzené zatmenie od Austrálie, z Tichého oceánu od Austrálie cez Čínu, Rusko až do Európy príde zatmenie. Obvykle sa to volá noc. To som videla. Ako náhle sa opäť rozjasní a bude denné svetlo, nie je potrebné vracať sa hneď do mesta. Bude lepšie počkať až do jary, pretože v tej dobe už bude čiastočne opravená elektrická sieť. My sa tešíme. No, ja si myslím, teda som presvedčená o tom, že žiaden koniec sveta nebude. Takéto hlúposti. Keby nebol internet, tak nikto o ničom nič nevie, si myslím. Takže na internete nejaký jedinec si vymyslí, že koniec sveta a všetci tomu veria. Aj minulý rok, aj predminulý rok stále je magický dátum. Vlády tohoto sveta dostali túto výzvu o nulovom pásme, ale nechcú informovať svojich občanov. Kvôli výpadku energie nebude fungovať systém evakuácie a zlyhajú všetky systémy civilnej ochrany obyvateľstva. Každý bežný deň by sa mal končiť nejakým koncom sveta a začínať nejakým začiatkom neba možno, tak asi tak nejak možno ten koniec sveta chceme vidieť. A dokonca by sme ho chceli prežiť, čo je dosť nepredstaviteľné, ale asi práve o to ide, že by sme ho chceli vidieť na veľkej plazmovej obrazovke a prežiť a letieť ďalej tou nocou a nájsť si nejaký nový začiatok. Asi každý má nejakú potrebu zmeny alebo očisty, ale nikomu sa nechce začínať od seba, takže čaká, že príde nejaký pogrom a očistí to od všetkých tých zlých, ale ja prežijem a zasejem nové semeno, ktoré bude lepšie, z ktorého vyrastú bobry. Po tomto prechode Zeme cez galaktické nulové pásmo sa ľudia rozhodnú vo fyzickom svete riadiť duchovnými zákonmi. Tým začnú meniť samých seba. Prestanú byť ovládaní strachom. Pochopia, že keď dostali dar ducha a tela, tak majú byť tvoriví. Ich myšlienky naplnené túžbou sa stanú.
Myšlienka a čin budú jedno. Vzniknú a budú dominovať nové duchovné hnutia, nové systémy zachovania zdravia a dôstojnosti osobnosti. Toto bude nový progresívny trend vo vývoji ľudstva. ...21. decembra 2012 sa nestalo nič zvláštne.